zone. Dobre, indikator, ni? Ale zožrala indikator. Indikátor zožrala. Hej, indikátor. Najlepšia mucha indikátor. Pa? Na indikátore je. A išla za ňou celý čas, mi schňapla a až potom stiahlo indikátor. Hej, išla za ňou, išla za ňou. Tá je ten, tá je obrovská tiež. Aj na arena. Podľa mňa. Toto je tvoja. Ale ty máš väčšiu. Ty máš väčšiu. A podľa... Ty vole. Ty vole, to je ryba. A nie, indikátor je dobré. Takže je na cikadu. Je na muke, jo. Ona to už mala 10 sekúnd v papuli. Krásne to bolo. No aj od teraz máš tak 15 minút čas. Myslím, že aby bola v tomto. To je pekný svinia. Hej. To je obrovská ryba. Poď na mňa a poďme obierať, lebo mňa zežerú, lebo ťa už má 100 kutantrov. Mám ťa obierať. Pravú ruku, ty kokot mňa zežerú. Ten mi kokot tu tento, tam kaj tebe je. Iba, toto je najväčšia ryba. Kde tam ide? Nie, tam je tu skaly. Čo si vádon? Máš tam 18 majú, hej? Ale to vrý tyklad. Nie, Ale tam má fajný konár veru. Andrej, na kúpe. Áno, áno, áno. Ty mi na prvý raz. Hej. Teraz, chystaj sa. Len či je ona nachystaná. Beriu, beriu, beriu! Hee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 
Počka sa to vyšie to dobre.